že dáta dnes hrajú kľúčovú rolu pri hľadaní efektívneho fungovania v akejkoľvek oblasti, nie je žiadna novinka. Od predpovede počasia cez Instagramové algoritmy až po vývoj inovatívnych liekov. Práve na dáta v zdravotníctve sa dnes zameriame, na výzvy, ktoré tu pred nami stoja. Napríklad, že množstvo vyzbieraných dát zostáva nevyužité. Takýchto nevyužitých dát je, že drvivá väčšina. Že napríklad Svetové ekonomické fórum v roku 2019 hovorilo o tom, že až 97% dát, ktoré nemocnice vyprodukujú, ostávajú nevyužité. Náš junior analytik Matej Bárta dnes okrem jednotlivých víziev predstaví najmä to, aké sú možné zlepšenia, ktoré nám môžu pomôcť. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. O dôležitej úlohe dát počúvame pravidelne a asi naozaj nie je nikto, kto by ich úlohu pri nastavovaní a zlepšovaní procesov spochybňoval. Či už ide o stratégie vo firmách, výrobe, správe štátu, školstve, zdravotníctve, prakticky kdekoľvek. No dáta samotné tiež nie sú nejakým zázračným prútikom a práve preto sa bližšie na rolu dát a výzvy, ktoré ich sprevádzajú, dnes pozrieme, a to v kontexte zdravotníctva. No a rozprávať sa budeme s Matejom Bártom, našim šikovným junior analytikom, ktorý nedávno na túto tému vydal publikáciu Dáta v globálnom zdravotníctve. Link samozrejme nájdete v popise podcastu. V tejto premiére podcastovej ťa vítam. Ahoj, ďakujem. No a na úvod si dajme také stručné zhrnutie toho, čo všetko nám teda zber dát poskytuje, prečo na nich tak záleží, čo sú to tie kľúčové veci, čo nám tie dáta dávajú. Tak tam sú tri také body, v ktorých nám dáta pomáhajú. A tým prvým z nich je úplne tak všeobecne, že nám tie dáta pomáhajú sa sprostredkovane učiť o svete. Ide totiž o to, že my ako jednotlivci máme obmedzené schopnosti, čo sa týka aj času, aj niektoré veci skrátka nie sú pozorovateľné v bežnom živote, môže ísť o abstraktné koncepty a tak ďalej. A práve dáta nám svojím spôsobom sumarizujú takéto veci a sprostredkovajú nám vedomosti o svete. Čo to znamená napríklad v kontexte zdravotníctva? To môže byť napríklad sledovanie vedľajších účinkov liekov. Že ak napríklad doktor predpíše pacientovi liek a pacient bude mať nejaké vážne vedľajšie následky alebo účinky, tak bez dát by ten doktor pravdepodobne ten liek už nikdy nikomu nepredpísal. Pritom môže ísť o vedľajšie následky, ktoré má jeden pacient zo 100 tisíc a zvyšným tým pacientom môže výrazne pomôcť. Druhým tým bodom, ktorom nám dáta vlastne pomáhajú, je to, že nám pomáhajú riešiť problémy. A keď sa bavíme o riešení problémov, tak sa v podstate bavíme o dvoch krokoch. Tým prvým z nich je diagnostika a tým druhým je samotné akéto riešenie. V súčasnom svete vlastne často musíme riešiť komplexné problémy alebo procesy, ktoré sa skladajú z viacerých častí alebo krokov. A tie dáta nám pomáhajú zistiť, kde sa nachádza to jadro toho problému. V prípade, že by sme tie dáta nemali, tak by sme skrátka riešili veci spôsobom pokus-omyl. Znovu si to môžeme ilustrovať v tom kontexte zdravotníctva, že keď sa sanitka napríklad k nahláseným nehodám pravidelne dostáva príliš neskoro, tak my najprv musíme zistiť, že prečo k tomuto problému dochádza. Mm-hmm. To riešenie totiž bude iné, ak zistíme, že ľudia, ktorí volajú na 112, napríklad zle komunikujú polohu, kam má tá sanitka prísť, než aké by bolo v prípade, že záchranárom dlho trvá dostať sa do tej sanitky a vyraziť na cestu. To je teda tá prvá časť, tá diagnostika. Tá druhá časť je to samotné riešenie a tu nám znovu tie dáta pomáhajú vlastne dvomi spôsobmi. V tom prvom je to, že my si môžeme z nejakej databázy riešení vybrať tie, ktoré sú vôbec aplikovateľné na ten daný problém. A následne v druhom kroku na základe dát môžeme vlastne určiť, že ktorý ten prístup má najväčšiu šancu na úspech. Znovu, ak pokračujeme s tým príkladom sanitky, tak riešením toho, že zdravotníkom dlho trvá dostať sa do sanitky, môže byť napríklad zlepšenie komunikácie alebo nejakých zaužívaných procesov. Je však pravdepodobné, že niektoré riešenia budú vhodnejšie než iné. No a v treťom bode nám dáta pomáhajú zachovať osvedčené postupy a neopakovať chyby. A my už keď si vymyslíme a aplikujeme to riešenie, tak je rozumné zbierať dáta o celom tom procese tej intervencie a aj o jej dopadoch. Tie dáta nám totiž môžu ukázať, čo fungovalo, čo nie a ultimátne zvyšujú pravdepodobnosť, že na budúce podobný problém budeme riešiť úspešnejšie. Super, no. Toto sú také logické fakty a myslím, že sú úplne zrozumiteľné naozaj pre každého.
Ale je veľmi dôležité to pripomenúť predtým, ako sa pustíme práve do analýzy toho, kde všade môžeme aj pri práci a vyhodnocovaní týchto dát naraziť na problémy. Lebo tak ako tie kvalitné dáta nám môžu všetko toto uľahčiť a vylepšiť procesy, tak samozrejme tie nekvalitné môžu naopak spôsobiť oveľa viacej škody, ako keby sa s nimi vôbec nepracovalo. No a aj v tej publikácii hovoríš o štyroch hlavných okruhoch, ktoré pri práci s dátami problémy vyvolávajú. Tak si ich pekne prejdeme postupne, no a sú to teda tieto heterogénne dáta, ľudský faktor, nedostatok ľudského kapitálu a regulačné požiadavky. Tak poďme po jednom, hneď tie prvé heterogénne dáta. Pôjde teda o to, že na rôznych miestach sa akože zbierajú rôzne skupiny nejakých sledovaných elementov? Áno, to je určite súčasť toho celého. V prípade, že by sme si chceli myšlienku toho, že tie dáta sú skrátka heterogénne alebo teda rôznorodé, vyjadriť akože v jednej vete na jednom príklade, ide o to, že za dáta môžeme označiť zápis lekára z nejakého vyšetrenia, ale aj napríklad rentgenovú snímku. To znamená, že tie dáta vlastne sa môžu líšiť akože v mnohých aspektoch od taxonómie cez použité definície rôznych ukazovateľov až po nejaké šifrovanie v elektronických databázach. Problematické je to preto, že vyšší level heterogenity pri dátach zároveň znižuje ich interoperabilitu. To znamená, že v prípade, že máme veľmi rôznorodé dáta, tak rôzni aktéri, ktorí by potenciálne tieto dáta chceli využívať, to nemôžu robiť, pretože skrátka majú akože inak nastavené napríklad rôzne tie definície a rovnaké slovo môže tým pádom označovať dve rôzne veci. Mm-hmm. Takže vlastne tuto by sme sa mali snažiť o nejakú väčšiu jednotnosť v týchto sledovaných konkrétnych veciach. Áno, áno. Tam vlastne aj v tej publikácii potom spomíname, že tam sú štyri také úrovne, na ktorých vieme tie dáta štandardizovať a áno, k tomu sa potom tým, asi dostaneme tak, ešte tak, ďalej. K tým riešeniam sa ešte detailnejšie dostaneme. Ďalší teda okruh, keď hovoríme o tých problémoch, je ľudský faktor. Tak to je taká vec, že je jasné, že ak ľudia na niečom robia, tak tomuto sa nikdy nedá vyhnúť, že vždycky robíme nejaké chyby. Aké veľké problémy to môže spôsobovať práve tu? To zdravotníctvo je veľmi citlivé na akúkoľvek naozaj, že chybu, zaváhanie. Tak približme si to aj v sfére dát, ktoré sa tu teda využívajú. Určite. Jedna vec teda samozrejme je tak, ako si povedala, že keď niečo robia ľudia, tak vždy dôjde k nejakým chybám. Keď sa rozprávame o ľudskom faktore pri dátach, ide však aj o to, že vzhľadom na to, že stále veľa dát v zdravotníctve je zbieraných a zadávaných do systému manuálne, tak tieto procesy často nechávajú priestor na nejaké subjektívne rozhodovanie. A znovu v podstate dochádza k tomu problému, čo sme sa bavili už pri tej heterogenite, že v momente, keď tí pracovníci majú vlastne možnosť sa subjektívne rozhodnúť, tak tie dáta akže vyzerajú tak rôzne. A teda v konečnom dôsledku sú buď nesprávne, alebo sú horšie využiteľné. Samozrejme, ale teda dochádza aj k tým chybám z nejakého nedopatrenia alebo z nepozornosti. A teda ono, samozrejme, tá miera závažnosti sa môže líšiť. Hej? Že my máme napríklad príklad, čo sa stal v Británii počas covidu, keď vlastne mužovi, ktorý mal výšku 6 stôb a 2 palce, do elektronickej databázy zapísali výšku 6,2 cm. Na základe tohto mu bol následne vypočítaný hrozne vysoký body mass index a následne bol on vyhodnotený ako morbidne obezný a dostal prioritne vakcínu proti covidu, napriek tomu, že bol v podstate úplne zdravý. V tomto prípade išlo samozrejme o banálny prípad, že tá škoda vznikla len v jednej nesprávne alokovanej vakcíne na COVID. A pacientovi to vlastne nakoniec hrozne prospelo, lebo áno, musel byť niekde úplne na špičke toho zoznamu. Hej, presne tak. Horšie by to však už bolo, ak by takýmto spôsobom prišlo k nesprávne určenému stupňu choroby, jasne, čo by následne vyústilo aj do vlastne nevhodnej liečby. Tak napríklad nejaká dávka inzulínu alebo niečo. Že áno, presne, samozrejme, tak, že pravdepodobne sa líši liečba cukrovky typu 1 a 2. Áno, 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 no jasné. Toto je aspoň taký veselší príklad, ale je jasné, že toto už len naozaj, že drobná nepozornosť v zápise ťuknutím do klávesnice, aj tam môže nastať naozaj zásadný problém. V týchto problematických oblastiach pokračujeme a zostávame pri tom ľudskom vstupe, ale tu je to z druhej strany nedostatok ľudského kapitálu. Je teda málo ľudí, ktorí dokážu efektívne vyhodnocovať dáta?
Áno, v tejto časti sa už dostávame od vytvárania dát v podstate do tej sféry narábania s nimi. A v podstate o čom hovorí tento bod je to, že pri tých akože kvantách dát, ktoré sú v súčasnej dobe produkované, tak na ich kvalitnú analýzu a spracovanie je vyžadovaný relatívne špecifický súbor schopností. Mm-hmm. Dnes sa najčastejšie ľudia, ktorí akože toto dokážu robiť, nazývajú dátoví vedci, prípadne dátoví analytici. Problémom je, že ľudí s takýmto skillsetom je akože konštantne málo. A to sa deje nielen akože v zdravotníctve, ale aj v iných odvetviach, z čoho následne akože plynie, že to zdravotníctvo sa od týchto ľudí musí byť aj so súkromným sektorom. Následkom tohto nedostatku ľudí je to, že aj keď sa nám podarí tie dáta zozbierať, tak ich nemá v podstate kto analyzovať a oni ostávajú nevyužité. Mm-hmm. A že takýchto nevyužitých dát je že drvivá väčšina. Že napríklad Svetové ekonomické fórum v roku 2019 hovorilo o tom, že až 97% dát, ktoré nemocnice vyprodukujú, ostávajú nevyužité. 97%. No tak to je naozaj ako extrémne prekvapivo vysokánske číslo. Že máme tu na kope, ja neviem, 4 kilá zlata, ale nevieme čo s ním. No, posledným tým štvrtým okruhom problémov sú ešte regulačné požiadavky a to samozrejme platí nielen v zdravotníctve, ale v akýchkoľvek oblastiach. Ako to vplýva aj na túto časť, keď hovoríme o dátach? Áno, tak ako hovoríš, regulačné požiadavky sú už taká stálica, čo sa týka bránenia nejakej vyššej efektívnosti v nejakom odvetví. Aby sme si to rozdelili nejakým spôsobom na drobné, tak v zdravotníctve regulácie bránia v lepšom využívaní dát v podstate tromi hlavnými spôsobmi. Prvým z nich je, že regulácie sú často príliš komplexné a nejednoznačné. Z toho potom plynie, že tie organizácie proste potrebujú veľa času, veľa ľudského kapitálu, finančných prostriedkov na vôbec pochopenie a podriadenie sa tým reguláciám. A plus v niektorých prípadoch tá interpretácia tých regulácií nie je jasná, čo znovu akože robí zložitejší celý ten proces podriadenia sa tej regulácii. Mm-hmm. Druhým spôsobom, ako vlastne regulačný rámec komplikuje využívanie dát, je to, že ten regulačný rámec je spojený akože s dlhými administratívnymi procesmi. To sa týka hlavne schvaľovania rôznych spôsobov využitia dát, a teda predovšetkým na výskumné účely. Že vlastne schvaľovanie týchto akože povolení trvá dlho, vyžaduje si veľa krokov a skrátka akože vytvára bariéry v úspešnom využívaní tých dát. Takže keď ťa zastavím na chvíľku, keď sme predtým hovorili o tom, že aké náročné je vôbec zozbierať dáta kvalitne, aby tam nedošlo k tým ľudským omylom, aby sme mali dobrý zdroj tých dát. Potom prídeme aj k tomu druhému kroku, že máme aj niekoho, kto je kvalifikovaný a dobre ich vyhodnotí a narazíme vlastne až v tomto kroku, že nejaký ten povoľovací proces teraz dlho trvá, kým môžeme využiť to, čo už sa krvopotne podarilo všetko zozbierať, tak? Áno, je to tak, vlastne tie dáta tiež ako nevznikajú v jednom bode v čase, nie sú hneď tam aj využité, že je to vlastne proces. A teda tie bariéry akože naozaj nachádzame na skoro každom kroku tohto procesu. A na to možno trošku aj tak nadväzuje ten tretí bod, akým spôsobom regulácie negatívne vplývajú na tie dáta. A to je to, že oni často majú tendenciu nestíhať praxi. To znamená, že v súčasnosti technologický a vedecký progres skrátka postupuje už tak rýchlo, že tá legislatíva nie vždy pokrýva všetky inovácie. A tento fakt následne znižuje ich využiteľnosť. Že aj keď máme akože nejaký prostriedok k dispozícii, tak ho nemôžeme využiť, pretože nevieme, čo je povolené. Že regulácia vlastne ešte nepozná to, čo už my vieme s tými dátami urobiť. Áno, áno, presne. Hej. No, máme za sebou teda súhrn x komplikácií, ale samozrejme tou našou dnešnou pointou bude prispieť do tej diskusie práve možnosťami, ako tieto problémy s dátami teraz špeciálne v kontexte zdravotníctva riešiť. A aby sme množstvo tých dostupných dát mohli čo najefektívnejšie využívať. No a poďme teda k tejto takej tej nádejnej časti, že kde je priestor vylepšovať tú prácu so zdravotníckymi dátami. Tiež tam spomínaš 4 oblasti, tak poďme opäť jednotlivo po všetkých 4 z nich. Číslo 1. Tam asi na začiatku treba ešte podotknúť, že teda naozaj ide o vylepšenie situácie, nie riešenia. Každopádne sú teda, tak ako hovoríš, 4 a snažia sa nejakým spôsobom priamo adresovať tie už spomínané problémy. Tým prvým bodom sú pravidelné audity, že tie rôzne zdravotnícke organizácie by si vlastne mohli pravidelne nejakým spôsobom zisťovať, ako na tom sú, tak laicky povedané. To znamená, že
by sa snažili získať odpovede na otázky, že či zbierajú dáta o vhodných ukazovateľoch, či sú tie dáta kvalitné, prípadne, že v ktorom bode toho procesu akože nastáva ten problém. A to môže robiť trebárs kto? Tam sú v podstate asi dve také hlavné možnosti. Jednou z nich je, že to môžu robiť interní analytici tej danej zdravotnej organizácie. Prípadne, ak nemá na to dostatočné kapacity, tak je to ako činnosť, ktorá sa bežne dá outsourcovať nejakej tretej strane. Neznie to tak trochu zabezpečenejšie, ak prichádza niekto zvonka, kto kontroluje tie procesy, alebo to vidíš tak, že v pohode rovnocenne to môže vyhodnocovať aj niekto zvnútra? Tak ono, samozrejme, že v prípade, že tie schopnosti sú akože porovnateľné tých interných analytikov, tak môžu akože dostatočne dobre zhodnotiť tú situáciu s tými dátami. Tam asi potom skôr, než o nejaké akože ich schopnosti, ide o to, že či je napríklad vedenie tej organizácie otvorené tomu vypočuť si nejakú negatívnu kritiku na ten stav. Že keď prichádza znútra, vždycky to pôsobí trochu tak náročnejšie. Áno, ale tak v konečnom dôsledku to je ten prípad, ako keď sa to outsourcuje, hej, že oni môžu dostať nejaké výsledky, ale potom samozrejme sú tam ďalšie kroky na ich zapracovanie. Jasné, že záleží, ako k tomu potom pristúpia. Áno. Jasné, dobre. Poďme ďalej k tej druhej časti. Tá druhá časť vlastne priamo reaguje na tú už spomínanú heterogenitu dát a teda tým druhým ako potenciálnym zlepšením situácie je štandardizácia tých dát. Sú tu v podstate 4 také úrovne, na ktorých tie dáta môžu byť štandardizované. Prvou z nich je terminológia, to znamená napríklad vytvorenie nejakej databázy, kde by boli uvedené vopred dohodnuté termíny, ktoré sa skrátka na nejaké ako javy alebo postupy používajú. Druhou úrovňou je obsah, to znamená ako vopred sa dohodnúť, že aké dáta teda chceme zbierať, ako ich budeme organizovať a tak ďalej. Treťou úrovňou je ich transport, že keď už teda tie dáta máme, tak akým spôsobom ich budeme formatovať, akým spôsobom ich budeme šifrovať. Aby boli ľahko použiteľné aj na nejakom inom mieste, iným človekom. A teda štvrtá úroveň je samozrejme súkromie, alebo teda bezpečnosť. Tie dáta musia samozrejme spĺňať tie platné regulácie a ono je to dôležité samozrejme aj preto, aby proste to súkromie tých pacientov bolo chránené. A v prípade, že sa teda podarí zlepšiť level tej štandardizácie, tak ono to má ako potenciál zvýšiť aj tú interoperabilitu, čo znamená, že tie dáta sa budú môcť zdieľať aj v rámci jednej inštitúcie medzi rôznymi oddeleniami, ale prípadne aj medzi viacerými inštitúciami. Áno, to je takéto zložité slovo, ale presne, že vieme to aplikovať potom tie výsledky aj inde. Čo je ďalšia možnosť, kde to vieme zlepšiť? Tak tretí ten bod vlastne tiež priamo reaguje na jeden z tých problémov, konkrétne ten regulačný rámec. A znovu sú tu 3 body. Prvým z nich je... Zrušiť regulácie. To by pravdepodobne neprešlo. A asi ani nepomohlo celkom, že? Ale nie, dobre, poďme teraz naozaj. To ale neznamená, že sa tá legislatíva nedá nejakým spôsobom zjednodušiť. Hej, že napríklad v bodoch, kde tie interpretácie naozaj sú nejasné a neexistuje nejaká zhoda, že čo to vlastne znamená, tak tú interpretáciu akže vyjasniť a presne definovať, čo sa konkrétnymi reguláciami myslí. Druhým tým zlepšením je vlastne nejaká reorganizácia tých administratívnych procesov takým spôsobom, aby sa dosahovali 2 ciele, aby tie procesy boli kratšie a po druhé, aby boli jednoduchšie, aby si vyžadovali skrátka menej nákladov. No a treťou tou stratégiou je samozrejme aktualizácia regulácií, aby už tie regulácie, ktoré máme, umožňovali využívať aj tie najnovšie inovácie, najnovšie poznatky. Tie nám potom následne vlastne môžu pomôcť napríklad s tou analytikou tých už zozbieraných dát. No a máme tam ešte štvrtý okruh, ktorým tiež môžeme prispieť k tým zlepšeniam. Ten okruh som nazval, že tréning zamestnancov. Tu si ale treba uvedomiť, že nejde o nejaký výcvik nových dátových vedcov alebo analytikov. To, akým spôsobom takýchto ľudí pritiahnuť, je už nad rámec tejto publikácie. Čo ale si myslím teda, že môžeme spraviť, je nejakým spôsobom vyškoliť tých zamestnancov zdravotníckych organizácií, ktorí dáta najčastejšie zbierajú. A to sú napríklad teda lekári alebo zdravotné sestry. Znovu, nejde o to spraviť z nich nejakých dátových vedcov, ale ide o to dať im tzv. Working knowledge, čo znamená praktické pochopenie procesov spojených s dátami bez nejakej hlbšej teórie. Prečo je to dôležité? Je napríklad to, že takýmto spôsobom môžeme eliminovať tie chyby pochádzajúce napríklad z tých subjektívnych rozhodnutí. Že keď ako títo zamestnanci rozumejú, prečo tie dáta zbierajú a akým spôsobom sú následne spracovávané, tak sa zvyšuje pravdepodobnosť, že ich budú zbierať a teda zadávať do systému
spôsobom, ktorý umožní ich ďalšie využitie. Hej, že správne a kvalitne. No jasné, že ak mám iba nejakú povinnosť, ktorú odo mňa vyžaduje vedenie, že predtým, ako odovznám smenu ďalej, tak musím zapísať tieto 4 kolónky, tak je to o niečom úplne inom, ako keď rozumiem tomu, že je to naozaj dôležité, lebo a prospeje to nakoniec aj tej mojej práci, že viem, čo sa ďalej s tými mnou odovzdanými informáciami deje. Takže to je úplne, hej, samozrejme, veľmi dôležitá súčasť, aby sa mohol ten proces zlepšiť. Máme tam ešte niečo? Z pohľadu tých zlepšení myslím, že to je všetko. Dobre. Aj tak si myslím, že je to súbor naozaj taký široký, systematický a ono akože neznie to vôbec až tak zložito, že by teraz sme tu potrebovali vybudovať nejaký úplne nový svet, ale práve o toto často vieme, že býva problém, špeciálne aj v tom slovenskom prostredí, že zavádzať nejaké takéto nové systematické zmeny, že to jednoducho naozaj býva zložité a niekedy to ide fakt ako z tej chlpatej deky. Ale keď by sme to skúsili tak uzavrieť, je jasné, že sa tie zmeny robiť dajú. Keby si mal zvoliť, že od čoho teda skúsme začať aj tu u nás v tých našich podmienkach, s čím by sa tak dalo prísť ako s prvým krokom? Tak toto sa pomerne ťažko určuje, hlavne kvôli tomu, že tie ako jednotlivé kroky a úkony sú navzájom do veľkej miery previazané. Uh-huh. Ak ale teda chceme nejakým spôsobom k tomu pristúpiť systematicky, tak asi dáva zmysel najprv zistiť, že kde je ten problém v tom vlastne našom spracovávaní dát, čo by teda nahrávalo tomu auditu, čo by teda ako mohol predstavať taký dobrý odrazový mostík. Uh-huh. A to sa týka akože samozrejme aj súkromných organizácií, povedzme, ale tam je to samozrejme do veľkej miery skrátka na tom vedení tej organizácie. Ale ten audit by sa mohol týkať napríklad aj rôznych národných inštitúcií, ktoré zodpovedajú za tie zdravotnícke dáta. Napríklad zistiť, že či tie dáta, ktoré vyžadujú od tých organizácií, či ich naozaj potrebujú a že či im prinášajú nejakú pridanú hodnotu. Jasné, jasné. No dobre, tak dát nech máme dostatok a najmä, aby boli dobre využité. Áno, áno. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.